prichádza na rad najmenej radostná stránka, zimná príprava pre futbalistu, takže ty asi ako naladený pred zimnou prípravou. Tak ja tých zimných príprav už mám niekoľko za sebou a musím říct, že sú jednodušší než tie letní. Osobne teda pro mňa, pretože ja vždycky celou zimu som hral fotbal, teda v zahraničí a teďka poslední dva roky si užívam akože to volno přes zimu a musím říct, že mi to aj vyhovuje a dostali sme individuálny plán, na ktorý sme si museli pripravovať a dneska nám to začne. Musíš mm-hmm. Obrať klub bolo minus 9 ráno. Čo ti na to na ten razy? Zatím v pohode, minulý rok som zažil minus 17, myslím, takže minus 9 ešte v pohode. Ako si strávil to volno? Kde si bol? Zostal som tady ešte 2 týdny po posledním zápase a potom som miel přes Vánoce domov přes zpátky tak do Nemecka za rodičmi na týden. Tam sme byli celá rodina, aj bratři všichni, takže jak som říkal, že sa tam všichni sejdeme jednou ročne. Takhle to aj bolo a 29. som sa vrátil zpátky sem na Slovensko. Zbilancovali ste aj v rodine futbalový rok? Určite ne. Jakože sem tam niečo probiehlo, ale mamina řekla, že proste aspoň na tie svátky bez fotbalu, takže mamina je ten šéf tu nás. Jasné. Je to úloha udržať tú šesku, mužstvo v prvej šeske a čo ešte? Určite cíl bude šestka a potom uvidíme, musíme postupne. Máme mladý tým a pokúsime sa udiať co najlepší výsledek.